Aj na divákov, aj na vás som sa veľmi tešil, čo my sme si už povedali samozrejme v šatni. Aj vy na mňa? Ani vy? Áno! Tak povedzte, že ani áno. Vy? Áno. Ale Vládko... Vládko, máš kopec iných relácií, kde ťa majú radi. Presne tak. A kde ide oveľa väčšie peniaze. Tak. Dobre, tak som si pripravil peknú pôdu na to, aby som vám toto všetko mohol vrátiť. Pripravili sme pre vás naozaj veľmi ťažké povolania. Ale si v kolektíve. A veľmi obľúbená. Veľmi obľúbená. Potom sa čuduješ, hej? Dievčatá vyzerajú naozaj veľmi šarmantne dnes. Len dnes? Aj dnes. No, váš slova. My, dievčatá. Veľmi sa na to teším, lebo keď je takto pripravené... Ale ty, a ty prečo nie si pripravené? Vlado, treba keď sú takto pripravení hádači, a keď ste takto pripravení vy, a keď sú takto pripravení hostia ako ten prvý, tak je všetko fajn.